Tu je kradené olovo. Daj si novú lyžicu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Je tam zima. Mládiči spievajú, len sa tak ozýva. Kládivko, pozrite jej nákova. Bude kováč. Horký kováč. Kládivko, i šidlo je tu, či nie? Dievky, verte mi, to je gazda. Totože je kladivko, veď je to svoreň. A totože má byť nákov. A toto ostretu, to je čerieslo. Evka moja, tu je súdok i podbíjačka. Bude debnár. Nie, nie. To je súdok I merťuk. Bude krčmár. Debnár. Debnár má i oberučný nôž. A ten vám je tu. Nie, nie. Mamo. Mamo! Nože sa pozrite. A čo to len môže byť? Tu vidím akési šnurovanie. To ti bude voľaký pán. Alebo kňaz. Ale čo? Dievky, poďme rozsievať. Zrno máte. Máme, v pitvore sme si odložili.